Ako sa z človeka stane knihomoľ? Rodí sa ním alebo sa to dá naučiť? Zvyšujú knižné blogy záujem o čítanie a ako ku knihám priviesť deti. O tom všetkom sa budem rozprávať s moderátorkou a knižnou blogerkou Hanou Zavželovou Galovou. Ahoj Hanka, ďakujem, že si prišla. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No začnem tým, čo ma na tebe fascinuje najviac a teda to, koľko ty toho stihneš prečítať. Ja sledujem tvoj Instagramový profil Hankine knihy a tam tých kníh za mesiac predstavíš možno aj 8 aj 10. Ono to veľmi závisí od toho, aký ten mesiac je a dobre to poznáš ako mama a dvojmama, koľko toho času sa vlastne nejakým spôsobom sa podarí tej mame ukradnúť si. Takže napríklad áno, keď príde dovolenkové obdobie a deti sú delegované aj na tatina, ktorý má viacej času a priestoru teda na ne, tak sa dokážem dostať na veľmi vysoký počet kníh, najmä podľa toho, aký to je žáner, aká je to hrúbka, lebo ono to znie tak honosne napríklad, že 100 kníh za rok niekto prečíta, ale môžu to byť ľahké knihy, môžu to byť tenké knihy a podobne, nič to nevypoveda podľa mňa o čitateľskom výkone a ani o miere nejakého knihomoľstva, Pretože niekto môže naozaj z piatich kníh za rok mať oveľa väčší zážitok ako iný, ktorý to len tak hlce, pretože to je pre neho nejaký, nejaká absolútne oddychová aktivita, pri ktorej potrebuje vypnúť hlavu, takže si podľa toho vyberá aj žáner. Čiže to knihomolstvo nie je pre teba iba o kvantite, ale možno aj o tom zážitku? Podľa mňa všeobecne nemám rada nejaké také kategorizovanie, že kto je knihomol, že či to je niekto, kto prečíta istý počet kníh. Niektorí ľudia sa pýtajú, že som číta aj vtedy, keď počúvam audioknihy. Podľa mňa je to o láske, o láske k príbehom. Nech ich teda čítame v akejkoľvek forme, alebo ich počúvame, ako nám to len vyhovuje, a nech ich prečítame koľkokoľvek. Jednoducho, každý má nejaké svoje možnosti, niekto naozaj má celý deň taký, že večer nevládze tú knihu udržať ani v ruke. A nemyslím si, že by si mal ktokoľvek vyčítať, že nie je dostatočný knihomol alebo že dostatočne nečíta, pretože aj s tým som sa stretla, že veľmi by som chcela čítať toľko, koľko čítate vy a mrzí ma, že sa mi to nedarí a ja nechcem v nikom vyvolávať nejaké nepríjemné pocity, že má sa snažiť mi dorovnať, pretože iba vtedy je nejaký plnohodnotný čitateľ. V žiadnom prípade nie. Skrátka, čitateľ je podľa mňa každý, kto si nájde čas a chuť na nejaký príbeh a koho obohatí ten príbeh. Prinesie mu to, čo od neho čaká. Či už to je oddych, alebo nejaký nový rozmer, alebo nejaké pochopenie nové nejakých súvislostí, alebo rozmýšľanie iných ľudí a podobne. A ty ovládaš to, čo sa volá rýchlo čítanie? Ja si myslím, že nie. Ja som si dokonca a raz pre tú srandu merala, ako rýchlo čítam. Nejak sa to dá vypočítať, už si nepamätám ten vzorec. A vyšlo mi tam, že to ani nie je nejaký úplne, že rekordne obrovský výkon. To si a... si pustila stopky? Ale... A ono sa to Je na to, viem, že, viem, že to tak kolovalo, lebo vlastne na Instagrame je taká pekná komunita knihomolská a viem, že toto niekde niektorá tam vypustil, že zmerajte si. A ja som si teda pre tú srandu chcela zmerať, že či naozaj som nejaký rýchlo čítač, lebo ja stále ho že ja 20 rokov čítam aj profesionálne, takže v podstate aj keď krátke texty z tej čítačky, ale podľa mňa už si zvyknutá, že možno trochu rýchlejšie dokážeš navnímať tie veci. A vyšlo mi tam v podstate také, že čítam možno rýchlejšie, ale nie je to žiaden nejaký taký rekord obrovský. Takže asi neovládam rýchlo čítanie. A te, keď to čítaš profesionálne, hm. vec s tými textami vlastne pracujem a ja mám niekedy pocit, že keď čítam knihu, tak si ten text čítam tak možno ako by som ho čítala nahlas. Máš to aj ty takto, alebo to čítanie, ktoré, tie písmenka, ktoré vidíš v knihe, ti prebiehajú inak, ako keď čítaš ten text pred kamerou? Akože si intonuješ v hlave? Uh, hej, a ja si intonujem. A to, a, asi a... to znie ale... Nie, nie, aj ja si, aj ja si, áno. A ja si intonujem v hlave, dokonca niekedy si niečo poviem aj na hlas, čo sa mi veľmi páči, tak si prečítam na hlas, aj si to teda tak akože dramaticky celé prečítam. Takže asi to bude nejaká naša už aj pracovná deformácia. Dobre, skús ale možno tak prakticky poradiť, bez toho, aby sme na niekoho vyvíjali nátlak, že musíte stihnúť 10 kníh za mesiac. Nikto by bol rád aj za tú jednu knihu. Ja som mala taký cieľ, že 20 za rok napríklad, a keď sa mi to podarilo pri všetkých povinnostiach, tak som bola spokojná. Že ako si ty ten čas vieš ukrátiť a možno aj poradiť ostatným, neviem, nikto číta v električke, niekto pri zaspávaní detí. Ako sa to dá možno? Tak zvýšiť možno tá efektívnosť čo, a na úkor čoho to potom musí ísť. No u mňa, ja sa vrátim úplne na začiatok, pretože ja uh, aj nemám odvahu sa označovať za nejakého dlhoročného knihomola, pretože ja naozaj som veľa čítala ako dieťa, veľa som čítala ako, ako pubertiačka, takže už vtedy som zistila, že viem napríklad za dvojtyžňovú dovolenku zhltnúť veľmi veľa kníh. Nikdy mi nevystačili knihy, ktoré som si vzala k starým rodičom, našťastie stríkom a veľkú knižnicu, takže u neho som potom rabovala. To bolo moje zaznamenie za Gatou napríklad ešte v takom pomerne útlom veku. Ale uh, u mňa vlastne boli potom veľmi dlhé pauzy. <kým> Keď som riešila povedzme nejaké iné veci alebo som radšej pozerala telku, alebo som čítala niečo, čo sa nazýva taká brakovejšia literatúra. A mňa k tomu vlastne priviedol druhý syn, ktorý bol taký, že bolo treba ho mať veľa na sebe a ho mať pri sebe, buď pri ňom ležať, alebo ho mať vlastne v šatke. No a čo môžeš robiť? No najprv si odpozeráš všetky seriály, ktoré ťa zaujímajú a potom konečne už siahneš do tej veľkej knižnice, ktorú si tam poctivo teda buduješ že zbieraš. A odrazu som zistila, že je toto pre mňa oveľa lepšie ako všetky seriály. A, a, čítala som jednu, druhú, tretiu a večer, keď som uspávala presne, ešte stále som teda pri deťoch, keď zaspávajú, takže presne, keď oni už sú tak v tom, v tom svojom polospánku, tak ja tam mám buď podsvietenú čítačku alebo maličku lampičku, pretože oni aj nemajú radi úplnú tmu, takže navzájom sme si vyšli v ústrety a čítam si pri nich. Takže asi najviac e, čítavam večer, si myslím. Ale mám aj takú prácu, ktorú, ktorú keď tam mám nejaké prestoje alebo čo, tak si viem vytiahnuť tú knihu. Takže v podstate ono je to možno o tom, že nosiť tú knihu so sebou a, a využívať ten čas pri z činnostiach, ktoré sa dajú robiť tak, že poškuľujeme pritom, alebo niekomu práve tie audioknihy na toto vyhovujú. Ja uh -huh. sa neviem sústrediť napríklad na hovorený text. Mne začnú utekať myšlienky, takže mne nevyhovujú audioknihy. Ale veľa ľudí si to, že uh, tak ako počúvame podcasty, tak niekto si to nahradí, že nepočúva podcasty, ale počúva vlastne tie audioknihy. Alebo presne keď cestujeme, presúvame sa, tak je to úplne ideálne. Lebo my si podľa mňa ani neuvedomujeme, koľko času zabijeme tým, že šťukame do mobilu. Presne, uh -huh. refreshujeme tie feedy a podobne, alebo si presne pozeráme niečo, hráme si nejaké hry. A toto všetko, pokiaľ náhodou niekto chce čítať, je úplne v poriadku, keď robí aj toto, že to proste potrebuje ten jeho mozog vtedy robiť, ale myslím si, že možno naozaj také, také ušlachtilejšie alebo užitočnejšie je skúsiť to nahradiť tou knihou nejakým žánrom, ktorý mu vyhovuje. Čiže možno je to aj vec, ktorá nepríde ku mne sama, ale normálne si to musím naplánovať, že dnes nepozerám telku, chcem sa, keď zaspia deti, venovať čítaniu. A aj si ten čas pre seba jednoducho ukrojiť. Uh, neviem, že či tak... Ako niekto si, to... Si čas napríklad na cvičenie alebo na nejakú prechádzku, tak vlastne vyhradiť si ten čas. Že... No, možno, možno áno, možno toto by bolo, lebo ja neviem, umnať mňa to uh -huh. naozaj to, že keď ma príbeh, a hlavne je to, že keď ťa príbeh pohltí, ty už si to potom podľa mňa ani nemusíš plánovať, ty už sa naozaj tešíš, že si ukradneš tú chvíľku a budeš pokračovať ďalej, pretože aspoň u mňa to tak je, neviem ako u teba, ja žijem potom s tými postavami a v tom príbehu a premýšľam nad nimi a som zvedavá, kam sa to posunie a podobne. Čiže možno naozaj áno, že urobiť ten prvý krok že túto knihu mi niekto odporúčal, chcela by som si ju prečítať, lebo toto, toto, toto si myslím, že mi dá. A pokiaľ ten príbeh na mňa zafunguje, tak už potom si to podľa mňa ani netreba nejako plánovať, že, že dnes si nepozriem seriál, ale si to prečítam. A je zase aj OK si chcieť pozrieť ten seriál, akože absolútne nie je na tom nič zle, nechcieť si čítať dnes večer a potrebovať pozrieť seriály. A tie niekedy ľúto, keď nejaká kniha skončí, lebo mi sa to občas stane, že chcela by som ešte vedieť, čo s tými postavami bude ďalej, alebo chcela by som si ešte traviť nejaký čas, ale už sa to nedá, lebo tá kniha sa skončila a nemá ďalšie pokračovanie. Áno, a od malička dokonca mám také, že si domýšľam ja potom zvyšok tých príbehov, aby som bola spokojná. A, ale nemám napríklad to, čo majú niektorí ľudia, že naťahujú tie posledné knihy a ten čas a odopierajú si, aby to čítali dlhšie. Nie, ja práve že už keď viem, že mám nejakých 20 strán dokonca, ja už to veľmi chcem dočítať, lebo už veľmi chcem vedieť, ako tá kniha sa skončila. Ale potom áno, je tam niekedy taký úplne pocit, že a čo ďalej teda so životom a takéto prázdno, že ešte by som teda chcela sa k tým postavám vrátiť. Dávaš si niekedy takú emotívnu pauzu, že teraz po tejto knihe napríklad týždeň nič nechcem čítať, lebo to vo mne doznieva napríklad. Toto nemám, ale e, ja môžem vyzerať, že čítam tak veľa kníh preto, lebo idem na nejakú e, kvantitu. Nie, v skutočnosti mne je veľmi ľúto toho nečinného času, ktorý som vlastne strávila a nečítala som, pretože sú knihy, ktoré napríklad e, viem, že v danom období by mi dali oveľa viacej, ako mi dajú už teraz a je mi normálne ľúto, že už teraz tej knihy nič nemám, keď viem, že pred desiatimi rokmi by som mala naozaj veľa a mohla som sa z nej niečo naučiť alebo niekde sa posunúť a ja vnútorne alebo si niečo vyriešiť čo som si vtedy riešila. Takže v podstate ja to mám skôr tak, že ja dočítam a už viem, čo chcem čítať ďalej väčšinou a začnem rovno v ten deň teda čítať tú ďalšiu knihu. A je to preto, lebo už mám pocit, že sú knihy, ktoré by som veľmi, veľmi chcela stihnúť. A, a teda robíme si sice my, my, niektorí kamaráti, srandu, že budeme asi zo zahrobia chodiť do tých našich napraskaných knižníc a budeme ešte vlastne tam dočítavať to, čo sme nestihli. Ale napríklad ma veľmi mrzí, že som mala obdobie, keď som mohla čítať veľa klasiky. a. A nečítala som. Takže teraz si to vlastne tak dobieham. Takže. Tak ale viac možno meni... si to práve preto nečítala, že na to nebol ten čas, že si nemala to nastavenie. Nie? Ja si myslím, že ja som áno, ale ja si myslím, že vtedy to moje nastavenie, ktoré bolo si tak seba kriticky, hovorím, že asi nebolo úplne také, aké by som si priala. Nie, nie, nie sú to, povedzme, nejaké také životné obdobie, kde by som bola pyšná na to, ako som rozmýšľala, alebo čím som sa zaoberala. A na druhej strane beriem to tak, že asi som si potrebovala prejsť aj nejakou mm -hmm. takou konzumnou etapou a napríklad si uprátať tie hodnoty a podobne. Ale je, považujem to za stratený čas keď som nečítala. A dostane sa k tebe kniha, o ktorej si povieš, že mm, toto mi až tak úplne nesedí, pred desiatimi rokmi by to bolo asi lepšie, viac by mi to dalo. A ju dočítaš dokonca, alebo si povieš, idem radšej na niečo iné, lebo vlastne som pri strane 100 a fakt asi to nie je to, čo, čo ma teší. Vieš čo, mávala som to tak, že som mala potrebu dočítať tú knihu, aj preto, aby som si mohla na ňu vytvoriť nejaký názor. Párkrát sa mi to aj oplatilo, že napríklad bola kniha, ktorá sa mi rozbiehala neuveriteľne rýchlo a kamarátka ma vtedy ubezpečovala, že počkaj, počkaj, počkaj a naozaj tá kniha sa zlomila u mňa asi po 120. strane, čo už každý by ju normálne odložil, lebo to bolo za polovicou. A nakoniec to bola nádherná kniha, mm -hmm. ktorú, ktorá bez váhania dostala tých pomyselných 5 hviezdičiek odo mňa z 5. Ale teraz sa už dostávam do toho, že už keď je niečo naozaj také, že e, sa nutím to čítať a naozaj si uvedomujem, že nič mi to nedáva a že ma tam niečo rozčuluje stále a nesedí mi, tak, sa, tak si väčšinou poviem, že, že dobre, buď sa k nej vrátim neskôr, alebo ju naozaj odložím. Nie je takých kníh veľa naozaj, lebo už, už sa aj ja poznám, že vydavateľstva ma poznajú, keď mi niečo odporúča alebo pošlu, ale, ale, sú aj také knihy. A teda je ich viac, ako ich bolo povedzme v nejakých predchádzajúcich rokoch, keď som sa nutila, že musím to dočítať. Už to teraz beriem tak, že je to opäť nejaký stratený čas, ktorý viem využiť na to, aby som čítala niečo, čo ma doslova, doslova že násytí, nech to znie akokoľvek poeticky, tak ja to beriem tak, že ja chcem, aby mi knihy rozširovali obzory a sytili dušu. To, to, tam hľadám a pokiaľ mi to tá kniha nedáva, tak idem ďalej. Teda. A podľa čo si ty, tie knihy vyberáš, áno, posielajú ti nejaké knihy vydavateľstva, ale zrejme asi dáš možno aj nejaké odporúčania, alebo aj na to, že jej som knihu že táto kniha vyzerá pekne, lebo mi sa tu niekedy stane, že je to krásna obalka. <sínsky> uh, vieš čo, mám pocit, že nie som, nie som až tak veľmi na obalky. Stane sa, že keď viem, že nejakú knihu si chcem prečítať a má rôzne vydania, tak tam už idem aj po obálke. Ale už sa mi nestáva možno až tak, že jej krásna obalka idem zoberiem. Možno aj preto, že mne sa páčia dosť také minimalistické obálky, ktoré ti veľa neprezradia, ale skôr to je, takže dávam aj na tie odporúčania, už sa poznám, už aj viem, že na istotu, že napríklad edícia z nejakého vydavateľstva mi 99% tých kníh sadne, takže to viem, že čokoľvek začnem čítať, tak by ma to malo baviť. A e, mám vlastne už v tej svojej komunite ľudí, na ktorých vkus veľmi dám, ktorí do veľkej miery naozaj, že aj formujú a formovali môj vkus. Napríklad spomeniem len Ivanku Zácharovu, ktorá je veľmi známa recenzentka e, aj v, v, v tlačovém médiu, tak by som to povedala. E, a ona mi otvorila akože naozaj mnohé obzory a mno, k mnohým knihám ma priviedla, takže tam už viem, že na vkus týchto ľudí viacerých dám a tam mi to sadne už volám, že sú to také moje dvojičky knižné. No ty máš knižný blog, ale tých knižných blogov je naozaj viacero. Ako funguje táto komunita? Je to konkurenčné prostredie, alebo je to napríklad podporné prostredie? Viete sa navzájom inšpirovať a ešte možno taká podotázka, dokážu tie knižné blogy vtiahnuť naozaj možno aj ľudí, ktorí až tak veľmi k tým knihám nemajú vzťah, ale niekoho sledujú, možno niekto teba sleduje, pretože si moderátorka a že povie si, ach, tak táto Hanka veľa píše o knihách, možno by som mohol začať čítať aj ja. Uh, Začnem od toho, že ono v podstate, ono sa to hovorí, že knižný bloger, ale ja pokiaľ viem, tie klasické blogy, ktoré sú nejaké weby, kde sú naozaj že dlhé, dlhé, nejaké... Nemajú radi literáti, keď to nazývame recenzie, lebo to nie je odborná recenzia, tak povedzme, že spísané nejaké dojmy z knihy tak tie vraj sú ľudia, ktorí to teda prevádzkovali, hovoria, že je to už také dosť mŕtve. Ľudia hľadajú, podľa mňa aj v súvislosti s tým, v akej dobe rýchlej žijeme, kratšie tie formy. Chcú sa dozvedieť veľmi veľa z krátkeho textu a ísť ďalej a skrolovať ďalej presne. Takže ja mám pocit, že asi najviac, nie som na TikToku, takže to posúdiť neviem, asi najviac naozaj to tam žije na tom Instagrame. Tam sú to teda, dobre vieš, že ten počet znakov je limitovaný, takže sú to také kratšie texty. A tam v podstate je to také, nemám pocit, že to je nejaké súperivé prostredie. Ja som sa snažila prispieť svojou troškou k tomu, aby to bolo také podpornejšie prostredie tým, že veľa zdieľam príspevky iných ľudí, ktorí píšu o knihách spôsobom, ktorý ma zaujme, alebo píšu o knihe, ktorú ja si uložím, že si chcem prečítať na základe toho, čo oni o nej napíšu. A, ale ja som tam trošku taký dinosaurus, pretože naozaj tí ľudia, ktorí to tam sa venujú tomuto a aktivne píšu, sú dievčata, ktoré sú, alebo teda slečne, aby som ich možno neurazila tým, že dievčatá, že ich zdec, zdečťujem, tak sú naozaj mladší ako ja. To sú naozaj, že 20 čosi, možno tak 30 čosi max. Takže si myslím, že som, niekedy sa tam cítim tak, že som to naozaj, že medzi veľmi mladými ľuďmi a čo môžem ja im ponúknuť s môjim pohľadom, ale tak teda dúfam, že, že niečo môžem. A k tej druhej časti. Ja mám pocit, že väčšina ľudí, ktorí mi prišli na Instagramy, prišli práve kvôli knihám. Mm -hmm. Že nebolo pre nich zaujímavé to, že ja som nejaká moderátorka, aj tým, že nie som mediálne známa moderátorka, ktorá by sa objavovala pravidelne v, v časopisoch a ktorá by vlastne si nejaký, budovala nejakú publicitu alebo čo. Takže e, prichádzajú preto, lebo chcú podľa mňa práve tie typy na knihy a áno, napísalo mi, nechcem, aby to znelo neskromne, ale pomerne dosť ľudí mi napísalo, že som ich priviedla naspäť k čítaniu, že skrátka dlho nečítali alebo že začali vďaka mne čítať, objavili niečo, čo im sedí. Takže to je taká obrovská radosť, pretože pre mňa to je, keď mi niekto povie, že idem a si kúpiť knihu podľa vás, lebo sú aj takí, ktorí hovoria, že chodím do knihkupectva vyslovene, že s otvoreným tým môjim profilom a podľa toho si vyberajú. A je to pre mňa obrovský záväzok, pretože mm -hmm. aj kniha nie je lacná vec a keď už niekto sa rozhodne investovať peniaze na základe toho, že ja som o niečom nadšene napísala ja sa dám veľmi pozor, aby som nepísala, že choďte a všetci si to prečítajte vždy sa snažím nájsť, že komu by to mohlo vyhovovať a keď si myslím, že to bude vyhovovať nejaké úzkej skupine ľudí, tak sa snažím na to upozorniť. A, a, keď mi potom aj povedia, že išiel som teda, investoval som v úvodzovkách tie peniaze a naozaj mi to akože, opäť použijem ten termín, nasytilo dušu, tak mám z toho obrovskú radosť, lebo vždy to s veľkým rešpektom uh, príjmam, že ide si podľa mňa niečo kúpiť. No to trvá nejaký čas, kým tu povedzme tie dojmy spíšeš, lebo nechceš to nazvať pomom recenzia, kým si to pekne naštilizuješ, nafotíš. Neberieš to vlastne už ako aj taký druhý job? prácu popri tom moderovaní? Vieš čo, ja som sa na začiatku veľmi trápila práve s tými fotkami, pretože som mala pocit, a sú naozaj ľudia, ktorí majú nádherné tie profily a majú ich akože krásne, ja stále hovorím, že môj vyzerá ako taká patchworková deka, že to tam je, nemá to tam ten jeden krásny štýl a jeden filter a všetko, a vždy som sa tak obdivovala, že tí ľudia to mali také jednotné a mala som veľkú túžbu a snahu sa tomu priblížiť a zistila som, že mne to nejde. Skrátka, tak ako to ja fotím, je moje absolútne maximum. <laughs> A tým pádom som si povedal, že nechcem nikdy dlhšie tráviť čas nad fotkou, ako trávim nad samotným textom. A s tým textom, keď si sadnem v správnu chvíľu a začnem spísovať svoje dojmy, ja sa naozaj, že netrápim v dlho, ja ho mám veľmi rýchlo napísaný. A, a zdržiavali ma práve tie fotky. Takže teraz už to mám také, že viem to mať rýchlo urobené, aj keď teda tie miesta, na ktorých to fotí, že tie nápady sa míňajú. A, a ten Instagram je teda dosť takéto vizuálne, tá, tá vizuálna sociálna sieť, že zaujme najprv tá fotka tak um, nemôžem to brať ako nejaký ďalší takýto, lebo našťastie ma to naozaj nestojí toľko času. Keby som to chcela povýšiť na nejakú vyššiu úroveň, tak by teda už naozaj ma to stálo viac času a, a, možno by som už na tým mohla vtedy uvažovať ako na nejakým druhým Čiže začalo. to iba hobby. Je to určite a hlavne som sa už aj odosobnila od toho, lebo áno, ten Instagram je veľmi ne, nemilosrdný v tom, že na to, aby ti zobrazoval ľuďom tie príspevky, tak potrebuješ tam byť akože sa zapájať a byť aktívna a teda dodržiavať tam nejaké časy, aby ti tam pustil nejaké dosahy. A od tohto som sa už tiež oslobodila, pretože to vytváralo obrovský tlak na mňa samú a bolo to veľmi frustrujúce tre, strážiť si čas, že teraz každý druhý deň o 18.00 napríklad musí ísť niečo von. A povedala som si, že nie, stále je to hobby, nie je to moja práca, nie je to moja zárobková činnosť, je to niečo, čo ma naozaj iba baví robiť. A verím tomu, že snáď tí ľudia si na to počkajú aj tie 4 dní a nepotrebujú to tam mať presne každý druhý deň o 18.00 pridaný ten príspevok. Tak zatiaľ to funguje. Máme teraz marec, mesiac knihy. A vlastne sú, je to taký mesiac, kedy školy, škôlky navštevujú knižnice, chodia tam s deťmi, aj môj syn priniesol takú prihlášku a vyzeral celkom nadšený, páčilo sa mu to. Má podľa teba Marec mesiac knihy, keď je to takto oficiálne pomenované a robia sa práve takéto navštívy knižnic, nejaký vplyv na tú čítanosť alebo na ten rozvoj lásky k literatúre všeobecne medzi obyvateľstvom? Alebo tak nejaký pozostatok do minulých? Môj osobný dojem je, že niekto, kto napríklad e, nemá čas alebo nemá záujem e, o knihu, e, určite v marci cieľa nejaké slogany alebo výzvy k tomu nepodnetia. Ale čo si myslím, že je výborné na tomto mesiaci knihy sú práve tie akcie, ktoré sa konajú. Že naozaj tie školy urobia to, že zoberú deti do tých knižníc, bavia sa o knihách, prečítajú si spolu nejakú knížku a tiež sa konajú rôzne diskusie. Ja napríklad budem pozajtra viesť diskusiu o čítaní v dnešnej instantnej dobe, či nám odchádza pozornosť a podobne. Veľmi sa teším, bo tam skvelí hostia. Takže presne, že v tomto mesiaci sa možno tak intenzívnejšie hovorí o čítaní, o knihách, o problémoch súvisiacich možno aj s nejakým vydavateľským svetom, s tým, aké máme čitateľské návyky. A v tomto je to podľa mňa super, že sa tá kniha dostane trošku viac, alebo tie témy okolo nej do popredia v tom čase. A odchádza nám pozornosť, teda keď si to načrtla? Na to sa budem pýtať určite, ale podľa mňa áno, ja to na sebe vidíme aj viacerí ľudia, ktorí mi to hovorili, odchádza. Dlhšie nám trvá, kým sa začítame. Nevieme možno zotrvať pri tej knihe toľko, koľko by sme zotrvali, pretože keď sa začneš na to sústredovať, zistíš, že to nutka nechytiť ten mobil a všetko si skontrolovať, aj keď máš vypnuté rachotiace notifikácie a podobne, sa tam objavuje a odchádza z tá pozornosť. A myslím si, môj osobný dojem je aj ten, že viacej kložeme po povrchu, chceme mať jednoduchšie chceme to mať vysvetlené po lopate, už nehľadáme, nekopeme sa vlastne, neprekopávame sa k tomu hlbšiemu významu a, a takisto Mm, napokon to, čo som povedala, ten, ten Instagram, že ľudí nebaví už čítať tie dlhokánske, um, lebo veľa, veľmi často sa stiažovali aj, že dlhokánsky bielov sa niekde objavil, tie dlhokánske texty, ale chcú to skôr proste mať také zhutnené. Chodte si kúpiť túto knihu. Je dobrá, hej? No, asi takto. Áno, možno, ale to zase neviem, to možno dúfam, že nám nebude stále stačiť, že budeme chcieť viac. No tak poďme sa pozrieť na to, že ako k čítaniu primeť deti alebo nejakým úplne takým hravým spôsobom ich k tomu prilákať, práve preto, že sme sa bavili aj o tých knižniciach. Ja napríklad rozmýšľam nad tým, že či takéto deti, aj keď doma nemajú rodičov, ktorí by ich k tomu viedli, sa skrz túto knižnicu, ak tam stretnú niekoho, kto možno vie to podať priateľným spôsobom, či si tú cestu dokážu nájsť. Lebo asi je iné, keď e, s deťmi čítaš od malička a keď takéto prostredie doma nemáš. Vieš čo, neviem, ja, ja si myslím všeobecne aj to, že ono sa hovorí, že ty máš deťom dáva ten príklad, že keď ťa vidia čítať, máš s nimi čítať od malička. Ja neviem, či to v prípade niektorých detí nebude tak ako s konzumáciou zeleniny a ovocia, že keď vidia, že rodičia to jede, budú to jezde, oni nie, napríklad moji synovia sú dôkazom, že nie, nebudú. Ale napríklad u nás to čítanie od malička u obidvoch funguje. Ale ja neviem povedať, či budú mať na základe toho taký obrovský vzťah ku knihám, ako som mala napríklad ja, keď som bola dieťa a dospievala som. A či vlastne budú v tých knihách objavovať a hľadať nové svety, pretože ja si myslím, že teraz je aj obrovská konkurencia, keď ponecháme bokom videohry, tak veľmi veľa skvelých knih využili samozrejme filmári, urobili filmy a tie deti sa častejšie stretnú s tým filmom. Napríklad Harry Potter je taký dobrý príklad. Veľa detí je takých, ktoré videli skôr film a mm -hmm. už si povedia, že prečo mám tú knihu čítať. Takže... Um, Myslím si, že deti, ktoré by si k tomu našli tú cestu, môžu vďaka tomu, že keď aj keď nemajú doma s nimi rodičia čas čítať, vďaka tým knižnicám a vďaka tej škole objaviť čaro tej knihy trošku možno neskôr, ako by ho objavovali už od malička, keby čítali s rodičmi a povedať si, že fajn, ale nemyslím si, ale nie som odborník naozaj, niečo podobné sa, ako ty sa pýtaš, sa ja chystám spýtať strilu pána Heviera, He He uh, Nemyslím si, že to opäť vieme aplikovať na úplne všetky deti. Že aj keď s nimi rodičia nečítajú v momente, keď príde škola, knižnica, povinné čítanie. Napríklad mnohým ľuďom práve nútenie do čítania alebo vybranie, vyberanie nevhodných titulov, mm -hmm. ktoré im v tom veku ešte nemali šancu sadnúť, to čítanie do veľkej miery mm, nezhnusilo. To je silný výraz, ale povedzme, že ich zablokovalo voči tomu čítaniu. Alebo voči napríklad nejakej klasike. Tým, že príliš skoro uh, sa to do niektorých detí alebo do uspievajúcich ľudí tlačilo, keď nemali šancu to pochopiť a bolo to pre nich iba naozaj a možno múdor, jazyk bol zložitý. Bol mm -hmm. zložitý presne jazyk. A tým pádom ja naozaj vnímam aj v tejto čitateľskej komunite vyslovene ľudí, ktorí si zakladajú na tom, že oni zásadne klasiku nečítajú a ani čítať nechcú a nebudú. Takže, to je troška radikálny názor. Čo si myslím na druhej strane, že práve to, že sme ju prestali čítať, nás vedie k tomu, že kložeme veľmi po povrchu, pretože naozaj tá, tá, klasika je aj preto klasika je nesmrteľná, pretože nás nutila sa ponárať hlbšie a uvažovať nad tým. A, a nebolo to len také, že dám vám rýchlo nejaký príbeh, ktorý vás pobaví a pri ktorom sa zrelaxujete. A je jedno, že stojí na nejakých krivých nohách, pretože sa to tam celé začne rozsypávať, pretože to je napísané nejak horúcim perom, alebo ako to mám nazvať. Jeden z mojich synov, vlastne ten starší, dlho pozerali iba knihy s obrázkami, aj keď boli také štrukturované a vždy sme si k tomu vymýšľali nejaký príbeh. Ten druhý od malička bol schopný počúvať písaný text tým, že ten starší už v tom čase bol schopný ten text počúvať tiež. Ale ku každému som si musela nájsť nejaký iný spôsob, ako ich k tým knihám priviesť. A pre mňa to bol aj m, taký čas, ktorý sme mohli spolu tráviť večer. Že nebolo to len očítanie, ale aj o spoločnom trávení času. Ako si k čítaniu priviedla svoje deti Mal si to tiež nejak rozličné alebo obaja hneď tie knihy hltali a podedili to? Vieš čo, ja ešte k tomu, čo si vlastne povedala, uh, ono je to strašne super, keď to takto robia rodičia s tými deťmi. Na druhej strane ja úplne chápem, ja to, ja to vnímam, že v dnešnom tom uponáhľanom svete, uh, keď sú rodičia zavalení obrovským množstvom povinností, je to stále bohužiaľ už taká nadpráca to, čo vlastne my sme možno mali, že sme dostávali nejaké také väčšie dávky od tých rodičov. Dnes ja, si, ja, si, ja sa stále snažím si mnohé situácie predstavovať cez nejakú mamu, ktorá je na tie deti sama napríklad a skončí v robote, musí ich vyzbierať a tak ďalej z inštitúcií, potrebuje s nimi urobiť veci. úlohy, večere, Aho. všetko a potom má konečne chvíľu čas, keď ich uspí na seba ale ledva si vydýchne a ani to nie je plnohodnotný čas. Takže Um, podľa mňa je skvelé. Je, je to investícia nejaká rozhodne do budúcnosti už len z hľadiska toho, že to dieťa má ten čas s tebou. U, u mojich synov to bolo tak, že um, na, so starším sme vlastne čítali odkedy bol schopný vnímať, sme išli cez nejakých krtkov a on miloval príbehy, on strašne rád počúval, on miloval rovnako ako ja, keď som menila hlasy. Moja mama namotala načítanie cez pipi dlhú pančuchu, pretože dokázala dať pipi úžasný hlas, doteraz si ho pamätám. A pre ňa to bolo vlastne, že my sme si čítali doslova, že každý večer, jemu sa večer nepočítal, keď, nebol, keď to bolo bez knižky. Mladší to mal trošku také, spätne to trošku ľutujem, pretože on už sa musel prispôsobiť tomu, čo sa čítalo so starším, medzi nimi 4,5 roka rozdiel. A s ním sme napríklad tieto krtkové časy alebo knihy, ktoré sme čítali so starším, sme úplne že preskočili. A už sme išli na knihy, on aj teraz vlastne číta spolu s nami knihy. Je to už také celkom ťažké nájsť nejakú, že pre 9-ročného a pre 4-ročného nejakú knižku, ktorá je taká, že pre jedného je ešte stále dostatočne zaujímavá, pre druhého nie je ešte veľmi akčná a drsná. Takže, ale obidvaja boli takí, že ich bavilo, veľmi, veľmi ich bavilo počúvať ten príbeh. V tomto boli asi nejaký taký si podobný. Teraz vidíme, že vychádzajú aj v e, takých nových vydaniach knihy pre mladé dievčatá. A pýtam sa preto, lebo e, kedy ja som si vytvorila vzťah knihám, bola až Anna zo zeleného doma, domu. E, mňa moja mama ako nevedela príjmeť nejako k čítaniu, keď som bola mladšia, ma to nebavilo a raz som bola chorá, takže som bola dlhšie doma a vtedy som ich prečítala všetky. Teraz vychádzajú také redície, doplnené vydania, sú tam veci, ktoré boli predtým vynechané, alebo napríklad aj kniha Malé ženy. Má podľa teba ešte aj takáto literatúra potenciál zaujať? Ja som čítala malé ženy, mňa úplne obišli v tom, v tom menšom veku, ja som ich čítala teraz pár rokov dozadu, teda už to doplnené vydanie kompletné. A zaujalo ma, bolo to také milé. Ja si myslím, že áno, myslím si, že pri, pri dievčatách... Nemyslím si, že tie dievčatá dnešnej generácie sú v tom veku ešte až tak veľmi odlišné, ako sme boli my. Ja si myslím, že tá potreba toho, toho pekného príbehu a povedzme aj nejakej tej, tej romantiky a podobne tam asi bude, aj keď nemám céry. Skôr rozmýšľam, či má, má šancu zaujať chlapcov to, čo zaujalo kedysi možno našich rovesníkov. A to sa teda ukáže, lebo ja nemám ich veľa, ale mám nejaké foglarovky doma a mám nejakých troch pátračov a podobne, ešte sme sa tam nedostali, ale som sama veľmi zvedavá, že či toto bude fungovať na chlapcov aj dnes, pretože ten ich život je možno iný ako to, čo tam opisuje ten chlapčenský život, keď veľa boli vonku, keď naozaj si vyrábali nejaké veci, iba nebola žiadna technológia, neboli nejaké dokonca ani vysielačky a, a podobne. Napríklad, čo som bola prekvapená, deti z Bulerbinu a môjho staršieho syna absolútne nezaujali a to miloval Pipi a mladšie mu sadli skôr. Ale videla som, že pre neho boli príliš také, akože málo, málo nejaké také akcie alebo mm -hmm. dobrodružstva tam pre neho bolo. A pritom tam je nádherne opísaný život tých detí, ktoré tam žijú v, pomerne obmedzenom kolektíve a ako si dokážu nájsť tie hry a všetko je to tam také pekné a harmonické. Napriek tomu, zkrátka, u nás to nezafungovalo vôbec. No keď rozmýšľaš o tom, že sa zamýšľaš nad tým, či to tých chlapcov zaujíma, tá klasika, tak u nás celkom fičia a je to niečo, čo viem rozložiť medzi ich dvoch, tiež majú 5-ročný rozdiel takmer medzi sebou opice z našej police. Pre toho prvého je to už zaujímavé a tomu druhému sa to ešte páči, mm -hmm. tak povediac. A druhá malý mikuláš to je celkom niečo, čo... A sú to knihy vlastne písané veľmi dávno, nie sú tam mobily, nie sú tam technológie a zatiaľ ich to zaujíma. Takže možno aj tí traje patrači potom neskôr nebudú ja, ja, úplne, ja dúfam, dúfam, že áno, lebo to bolo ja som milovala troch pátračov, takže to je pre mňa tak, ako bolo pre mňa nejak tak zvláštne dôležité, aby mali radi pipy a som rada, že to teda akože fungovalo, tak traje pátrači sú ďalšia meta. Pokúsila si sa niekedy aj mimo svojich detí vrátiť k nejakým knihám, ktoré možno si mala rada niekedy na strednej škole? A aký si z toho mala pocit? Dokázali ťa ešte zaujať tie knihy? Vieš čo, vrátila som sa. Ja som veľmi, veľmi dlho, pamätám si, že keď som čítala portrét Doriana Greya, tak som bola z toho úplne unesená, bola som nadšená, zháňala som si všetky knihy od Oscara Wilda, ktoré sa dali zohnať. A, a som ich čítala jednu za druhou. A teraz som sa k tomu vrátila minulý alebo pred minulý rok. A veľmi sa mi páčila, ale už sa mi páčila iným spôsobom a iné veci som si v nej nachádzala. Veľmi som si to spojila s tou súčasnou dobou a s tou tiež hombou za tou väčšnou mladosťou a krásou a tom, za tým vonkajším obrazom, aký prezentujeme, a akým sa prezentujeme. Takže ja si myslím, že k mnohým sa, sa vrátim, Viem si, aj Anu zo Zeleného domu som čítala znova, ale tam si predstav, že už po tej tretej časti mne už sa to potom ďalej nepačilo. Tie tri časti som si aj nechala doma, že tie chcem mať v knižnici a tie ostatné som potom posunula ďalej do obehu. Uh, takže um, to, k čomu som sa zatiaľ vrátila, uh, ma ešte stále tešilo. Len už sa na to pozerám inou optikou, je to úžasné. Napríklad um, Anna Karenina je presne taká, že sa vieš na to pozerať, to napísala aj, aj Elise Munro, to napísala v jednej svojej poviedke, že to tam hovorí jedna aj postava, že naozaj tá žena v každom nejakom svojom vekovom období sa súciti alebo mm -hmm. životnom tak súciti alebo sa dokáže napojiť na inú postavu vlastne, ktorá tam je od Anny cez dolí až vlastne um, bolo tam ešte a, a, od Kitty cez Annu až po Dolí, Tak to tam bolo. Takže, a je to podľa mňa úplne pravda. To je presne taká kniha. Tu som, tu som čítala niekoľkokrát a určite ju ešte chcem čítať v živote. Vyberáš si nejako špeciálne, či knihu píše žena alebo muž? Je ti to bližšie možno, keď to píšu ženy? Alebo to pre teba vôbec nie je dôležité? Myslím ten jazyk a témy, ktorými sa zaoberajú. Uh, nemyslím si, že potom idem nejako cieľene. Uh, je pár mužov, ktorí podľa mňa dokážu celkom pekne vystihnúť aj, alebo pri ktorých som si povedala, že dokázali pekne vystihnúť ten ženský svet. A, takže v podstate nie je to niečo, na čo by som sa špeciálne zameriavala. Mám rada ženské autorky a silné ženské autorky, ale ne nemám to tak, že by som chcela čítať teraz iba ich. A iba témy o ženách. A iba témy o ženách, áno. Ale napríklad tá Elis Munro, ktorú som spomínala, je pre mňa absolútne úžasná a veľmi nedocenená v našich končinách, pretože ona dokáže neuveriteľným spôsobom zachytiť ten vnútorný ženský svet. Ale myslím si, že je presne taká, že až v istom veku ju oceníš. Keď už máš niečo odžité, že ti to už vtedy začne tak niekde cinkať, že toto poznám, tento pocit. Vtedy so by som bola bývala, vedela. Vtedy, by mi to, vtedy práve viem, že by mi to nič nedalo. Uh -huh. Hej, že ešte by som si povedala, že no <laughs> Máš slovenských autorov alebo autorky, ktorých vyhľadávaš? Že sú ti nejako bližší? Ja sa priznam, že v tomto mám veľmi veľké medzery stále. A stále si hovorím, že musím čítať viac slovenských autorov. A autoriek hlavne teda tých starších. A, a takže v tomto ti neviem vôbec odpovedať. Že by som niekoho mala konkrétneho, kto viem. Mne sa veľmi sa mi páčili šeptuchy od Alenky Sabuchovej. To je taká vlastne súčasná autorka, asi. ktorá si myslím, že je obrovský, obrovský talent. Naozaj to bolo, že vyslovene som si ja až takže krochkala bláhom pri tom, keď som čítala tie vety, ako ich ona dokázala napísať a presne také tie, že wow, veď ona to vlastne píše za mňa, to, čo ja si uvedomujem, že ako ten svet funguje. Alebo ono tie, tie ženy tam vysel... mali to prežívanie napriek tomu, že to bola lokalita, ktorá bola, čiže takéto možno chudobnejšie prostredie a kultúrne troška iné možno ako u nás, aj keď boli tam paralely, tak dokázala tie pocity veľmi dobre spracovať, podľa mňa. Aj také tie postrehy o tom živote ano. a o tej ľudskej povahe, tie boli, ako pre mňa to bolo naozaj že úžasné, takže na ňu ja nedám dopustiť. Mne sa tiež veľmi páčila. Čo... Píšete teraz niečo nové, nevieš? Aj, neviem, neviem, <laughs> viem, že hovorila teda, keď sme sa bavili po, po šeptuchách, ale iba čisto, že sme si písali, tak hovorila, že uh, aj to vníma, takže mala by teda niečo, že sa čaká, že čo napíše, čo je úplne samozrejme mm -hmm. po takom obrovskom úspechu ale mám pocit, že je to ten typ, že nebude sa teraz nahliť, že rýchlo niečo vyprodukovať. Za čo si ju ja vážim a ju teda akože obdivujem ešte viac. A sama by si nechcela napísať nejakú knihu? A myslím si, že už asi nie. Akože v... ja som išla aj študovať žurnalistiku s tým, že som si povedala, že chcem, aby mi niekto vycibril hlavne štilistiku a pracoval so mnou na tomto, pretože môj obrovský sem bolo, že nie byť novinárka, ale byť spisovateľka. Ja som naozaj písala od základnej školy a už keď som sa naučila ťukať na otcovom písacom stroji, tak som ťukala, teraz som našla nejaké prvé básničky, keď som bola vo veku môjho staršieho syna. Ale ja už som prečítala tak strašne veľa dobrých kníh, že si hovorím, že ak nemám napísať knihu na takej úrovni a to sa viem realisticky zhodnotiť, že ju nenapíšem na takejto úrovni, tak asi nechcem napísať žiadnu. Viem, že by som vedela napísať knihu, ktorá možno by sa aj čítala, ale ja by som nebola spokojná, že nechcem byť tento typ autorky, tak by som to povedala. Keď na druhej strane vraví sa, že spisovatelia aj musia veľa čítať na to, aby teda vedeli napísať peknú knihu alebo dobrú knihu, zaujímavú knihu. Áno, a ja si myslím, že ja veľmi obdivujem tých spisovateľov, ktorí je vidieť, že si naozaj urobili k tomu akože obrovský predtým nejaký prieskum a že naozaj idú do tej témy, že všetko im tam sedí a funguje a jednoducho nikde sa im to, ako ja hovorím, nerosype, pretože nestratia tú pôdu pod nohami, lebo to majú naozaj dobre naštudované. Či vedia dobre vlastne zachytiť nejaké rozmýšľanie, a mentalitu postav, vedia dobre vybudovať tie postavy, alebo vedia dobre opísať to prostredie a všetky tie veci, ktoré sa tam dejú. Ja práve, že neznášam, keď niekto nemá tú knihu a som potom už taká, že vyslovene, že ripák a už hľadám potom cieľanie v tej knihe, že a toto mi tam nesedí a ani toto mi tam nesedí. Ja to nemám rada, keď niekto si vyberie tému, na ktorú nestačí. Neviem, či poznáš Zdenu Fríbovú. Ona je, teda bola česká autorka, ktorá naozaj spolupracovala, keď písala knihu, povedzme o nejakých prípadoch z manželskej poradne, tak ona spolupracovala s doktorom Polzakom, mala to naštudované, keď písala z lekárskeho umenia, tak naozaj išla až do veľkých detajlov, v teda, lekárskeho prostredia, pardon, išla až do veľkých detailov, ale mala ich, mala ich skonzultované, mala ich prejdené, mala ich naštudované a toto ja obrovsky obdivujem, že niekto si dá tú prácu a možno toto mňa vyformovalo do tej predstavy, že takýto má byť spisovateľ a viem, že ja by som nevedela byť až taká dôkladná, dať si tú mravčiu prácu s, týl, s tou prípravou a niekde by sa to mne v mojich očiach presne rozsypalo v odzovkách. Možno to ešte niekedy aj prehodnotíš. Uvidíme, no zatiaľ akože dostávam túto otázku často, ale nemám, asi hovorím, že asi, asi som mala o knihách len písať a nie knihy písať. Ja ti ďakujem, že si prišla minimálne. To, čo o nich píšeš, je určite zaujímavé. Ďakujem veľmi pekne.